OK, Marcel. BT, oj shit, kopol som si do kamery. BTS-ko, BTS-ko. Práve sme dotočili celú modrú vlnu, modrú slzu s týmto gimbalom, z ktorou už ma bolia ruky. Už ho nebudeme používať, už ideme robiť iba shorty z ruky a nejaké fotky. A máme down na dneska. Dneska sme to si myslím celkom dosť robili, čo ty na to? Dotočili sme modrú slzu, máme ďalšie klavírne predstavenie natočené, ktoré budeme musieť zostriať ešte. Máme hotovo. Ja nemám Wi-Fi zapnúť. Nevadí, dobre, pomôž natočiť tie shorty, máme dám. No tak si na tom ideš ešte opisovať, alebo to ideme zrobiť a môžeš si opisovať ten celý deň. Čo chceš spraviť? Shorty 2 a už na fotky. O tom, jak hráč niečo hraje. Random proste, tie shorty by som dával, že na random proste, to je fakt len o tom, že aby ľudia proste si išli pozrieť to, čo si majú ísť pozrieť. So zalepeným prstom? To zvládneš. Ja inak porezal sa ten ňouma. Jak sa dá inak reálne porezať na klavíri, akože fakt? Tak, keď to spravíš glissando. R10. R10. Celý klavír odkryví. Great, nice. Nevadí, nejdem ho utrieť, aby sa dal vidieť, že ako to hrám na ňom krásne. Dám do seba, že dobre. Ale ako sa roztiahla na celý klavír, povedz mi. Však ja nedotiahnem. Takže je tu kšak. Dobre, poďme na to. Ready si? Čo máme zahrať? Skús mi dať také short promo na slzu, aby sme mohli, lebo shorty nemám z toho. Čiže zahraj niečo z oných, mal si tam 5 pesničiek, takže už tých 5, to je asi to isté dookola, takže to niečo z toho zahraj. A to nemôžeš vystrihnúť z toho? Nechcem, lebo keď to budem strihať som, tak strašne stratíš kvalitu, lebo to proste, Oh, vidíš, okay. lebo takto to máš celý senzor a tak nie, vieš, tak máš možno, že tretinu. Tak povedz, ktorú ti mám zahrať. Alebo čo sme tam dávali. Tu. Toto nie. Nie, táto je veľakrát už. Táto veľakrát. To ďalšie, dneska čo si hral. Toto sa mi páči veľmi. Toto, skúsime s týmto dať jeden. Môžeme začať, aby sme to mali? Tak povedz, potom ma stopni, keď budeš chcieť prestať. OK. Vieš čo, skúsi to tak iba vyrátať, že do 50 sekúnd. Ja to tak budem katovať, ale keď tak si to vyráte, dobre. Dobre, točím, takže poď. Super. Tak máš dvakrát to isté. Tak mám za shorty. Dobre, dávaj first. Strašne to štípe, akože. Nebudem ti. Ja si musím dať dole play tu z toho. Ja viem, že to štípe.
Ne, dole. Ok, ide dole, ide. Ide, lebo musí. Ide, lebo musí. Kámo, potrebujeme kúpiť ešte strašne veľa techniky. Kámo, počas že budeme kúpať že techniku a tak, a že budeme kúpať že oblečenie vieš, ako sako a tak. Že v kuse vieš, no. Tak lebo prakticky treba, vieš, že by nebolo, že to isté dokola. Tak teraz ešte máš aj to červené, s tým sme ešte nič nerobili. Nie? Či? Look at me. Ty mal nejak retard. Ja akože ideš fotku robiť? Počkaj, aké auto? Bro, vypni mobil. Ten mobil vypnem. A to točí ešte. Dúfam, že to nevidel moc. Nie, už na čo? Strašné však. Dobre, tento kameň bližšie z toho. Skúsim To je proste. čo? Toto. Daj mi tam druhú ruku. F mol? Či F dur? Čo, ja viem, mňa sa nepýtaj. Nie, F dur by bol. C mol, B, S, As. No, či chceš ide po fotku. B, S, A potom As, pôjdeme- C. A potom pôjdeme tak, že pôjdeme niekde a spravíme normálne, že fotky, že nás. Toto sú len štúdiovky, vieš, že z toho jak hráme. Ty môžeš hrať ďalej, toto sú len také, že jak proste to robíme. Čo som chcel? Nie, čako som to hral? Môžu stačiť. Ok, máma. Jep. Ďalší deň. Ďalšie trápenie hotové. Bum. Máme to done.